Hej čuť, ja som prvý z dnešného videa. Dneska, ak môžete vidieť, sme tu opäť z Hitman 2. A dneska, zase sme tu v Afrike, ako môžete vidieť. Vidíte, tu majú veľa obchodov s týmito lampami. Môžeme si požičať nožnice, hop. Čau, typek. Čo, veď som ťa bodol nožnicami práve. Bye, have a great time. Ale no tak. Poď, rýchlo schováme. Konečne. Tak, obaja sa tam schovatí. Všetci sa mi idú zrazu. Hú, dobre, to bolo tesné. No, tú krv si tam nešívajte na zemi, hej? Ty tam nechoď, stoj, nemôžeš tam ísť. Tak, presne, stoj. Tak, teraz sme predavač jedla. What's up? Tak, môžeme variť. Fuj. Poď si za slimáky. Nechce slimáky? Ježiš. Sekáčik. Oh, nož. Budem mať celý arzenál. Väčšina lidí má doma v prihrádce více nožů. Kupujeme nože na šunku, na chléb, na maso, na sír. A tu náha. Nejaký obchod zavreli. Ale si tu mi stopánky kúpiť do obchodu. To ešte uvidíme. To tu nechce nikto pôjde zapáliť? Počkaj, budem mať. Teraz, keď sa takto pôjde zapáliť, tak bude mať prekvapko. Keď to vybuchne, tak všetci odtiaľ pôjdu sem pozrieť to. A my sa zatiaľ vplížme dnu. Musí zapáliť, poď. Radšej idem ďalej. Tak už ide do môj... Sorry, bejako, ale sami za to môžeš ako úprimne v benzíne fajčiť. To je trocha tvoja chyba. Nič, tak idem tam, no. Potichu. Dobre, nice. Sme tu. A títo čo? Počkám tu chvíľu, hľadám odídu. Ale aspoň si môžeme zobrať topánky. Aké chceme. Nice. Títo už sa prestali rozprávať, nice. Perfektný čas vyskúšať mu mačetu. Hajja. Čau. Dobre. Sorry, typek. Potreboval som len sa prezlieť za teba. Daj mi ten meč naspäť. Vráť mi meč. Nechcem tvoju nohu, ale dobre, aspoň ťa schovám. Čopa. Dobre. A to čo tu je dole? Čo tu je za bunker? Ja mám meč a nebudem sa obožiť. Dobrý, a ja len prejdem okolo, hej, nik. Pozerajte, mám napad. Sa schovám tu na. Spravíme prank. Ja vypnem generátor. Tak, tam si všimol. Uvidíme, či to bude fungovať. No poď, zapni to, no poď. No, koľko bomb? Dobre, toto nepotrebujem, dík. Jedna bomba, dva, brokovnice nechcem. Nechcem bomby. A čau. Ja si tu láhnem na chvíľu, hej. Vy sa tam vystrelajte. Vieš, dobre, tu sa schovám. A tu zostanem pekne. Okej, to bolo tesné. Musíme si to zmiznúť okamžite. Dajme si nejakú zbraň. A poviem, prečo ďal to. Ja padám. Čau. Dobre, teraz potrebujem... Ja viem, prečo som zvratý vybušený pre toto. Áno, ja som génius. Viete, lebo tu nám treba kartu. Nemám kartu. Není problém. Fakt som sa odpálil. To nie je dobré. Bež! Pozerajte, toto je speedrun stratégia. Dobre. Poďme sem. Sem. Dobrý. Tak. Teraz sme ptali vnuka. Ale hore nevidíme, musíme si nájsť nový outfit. Skúsim sa za toho prezliecť. To je maser, sa mi zdá. Dobre. Dobre. A ty. Stoj! Čau. To sa len potkol. Týpek. Hej. Dobre, hádam sa, už nikto nepôjde. Čau, týpek.
Len tu potiahnem, tak trocha dnu. Dobre, to by problém nemá byť. Daj si čaj, vidíš, tam máš nejaký. No a ty si daj malinovku. Tak, a zapnem vám tú telku. Môžete pozerať. Ja sa zatiaľ prezlečem za tohto. A najprv to tu celé rozbijem. Tak, nikto nebude mať krajšie kvety ako ja. Ani ty, aj tieto knihy. Poničím úplne všetko, žiadne knihy tu nebudú. Teda, to nie sú knihy, ale to nevadí. Žiadny kaktus tu nebude. Môžeme čaj zničiť, žiadny čaj nebude dneska. Sorry. Chudák som ho dobil. Fyzika v tejto. Chudáka som poskladal. Zmizni. S rukou. Ty zmizni po zem. Zmizni, zakopem ťa. Dobre, padám odtiaľ. Čo ti, kľudci? Ja idem len hore. Tamto týpka máme zabiť. Čauko, si z masáž? Hľadajú toho týpka, čo zabil tých ľudí. Takže radšej poďme rýchlo, kebyže si pohneme. Tak, dáme mu masáž. No poď. Špeciálna masáž. Aj ruky si viem vykrútiť. Tak neviem, poviem. Toho som ho vypol, hej, som sa len dotkol, som ho vypol. Dobre, poď. Poď, musíme sa zbaviť. Hneď som späť. Zostan tu, nikam nechoď. Toto si len požičiam na rýchlo. Dám to sem. Hovorím, dám to sem. Tak. Tak to bolo slabšie, ako som si myslel. Že som ho hlaviť, no ja ti dám. Ja za to nemôžem. Hej no. Prilekol som sa, tak ma nevedia nájsť. Kúk som mús. To vyzerá ako skôr ako jeleň, ale dobre. Tu sa môžem prezliecť. Jus. Uver, že sa prezlečujem. Joj, dobre, zatiaľ umiem dlášku v tomto chaose. Aj teba umiem, ak chceš. Umiem ti topánky, no tak, vidíš. Ja padám odtiaľ to. No niečo mi cez garáž von. Tu je tak, tu je dvojak. Na ne máme čo robiť. Tak. Poďme preč. Tak, a sme von. Dobre. Zvládli sme to, zabili sme ho. Sice to nemuselo byť také komplikované, ale bolo to vtipné. What's up? High five. Tu sme teraz v voľakej vojenskej základni. Toto môžeme odpáliť, ale nemám kľúč. Poved dnu. Presne tak, sme dnu. Zapnem túto rozhlas. Oni ohovárajú toho generála, ktorého máme zabiť, tak zapnem rozhlas. A teraz to všetci počujú. Aj ten generál. Vylezeme sem hore. A on ich počúva. Oni sú tam dole. To sme mohli sotiť, ale to by ma takto videl asi z tej chodby. A nie, nevidel, ale tak škoda. Skúsim na ne zhodiť tento záchod, ak tam pôjde. Skúsim to natámovať. A už tam ide. Co to bude sranda. Napad. Nice. Čopa. Yes! Tak dostal záchodom do ksichtu. Pomôžte ho to zmiznúť. To bolo dobré. To bol dobrý hod, poď. Tak to poďte. Jo, chodte to pozrieť, áno. It's a prank. Nikto si nevšimol, že som mu práve tehlu hodil do ksichtu, okej? No nič, a to bolo z toho videa všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na like a my sa vidíme ďalším dál. Som bol Trvit a čus.